Od 20. do 24. mája čakalo na deviatakov Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici netradičné vyučovanie. Namiesto do tried však zavítali medzi klientov domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pre dospelých. Spolu s nimi sa zúčastnili na 9. ročníku podujatia nazvaného Remeselnícky týždeň. Na oficiálne otvorenie už tradične zavítali aj predstavitelia mesta Holíč, ktoré projekt opäť finančne podporilo. Cieľom tohto projektu je vlastne stretnutie dvoch generácií. Tú staršiu generáciu zastupujú prijímatelia sociálnej služby nášho zariadenia a tú mladú tento rok predstavujú žiaci základnej školy Bernolákova z Holíča. A cieľom je vlastne odovzdanie skúseností. Odovzdanie skúseností zo starých remesiel, ako je košíkarstvo, tkanie kobercov, výroba ručného papiera, výroba keramiky. A dúfam, že to nezostane len pri odovzdávaní týchto skúseností, ale cieľom je i to, aby sa nadviazali nejaké vzájomné vzťahy medzi tou mladou a tou staršou generáciou a budeme veľmi vďační, keď potom títo žiaci k nám zavítajú ako dobrovoľníci a budú u nás vykonávať dobrovoľnícke aktivity. Klienti i zamestnanci domova sa ujali úlohy lektorov a zasvetili žiakov do umenia starých remesiel. Najprv im vysvetlili a potom aj prakticky predviedli, ako upliesť košíky, tkať koberce, vyrobiť papier či zhotoviť výrobky z keramiky. Pod ich vedením si školáci mohli z rôznych materiálov sami vyrobiť dekoratívne a užitkové predmety. Študenti sú šikovní, že ich to baví, takže ja si myslím, že aj z ich strany záujem je o tieto staré tradičné remeslá. V doterajšej tradícii chcú organizátori z domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pokračovať i naďalej. Naučiť sa remeselnému umeniu a získať potrebnú zručnosť budú môcť i ďalší holíckí školáci na budúcoročnom, už 10. ročníku Remeselníckeho týždňa.